Mnohí ešte len budúci absolventi stoja už teraz pred otázkou, kde sa zamestnajú po škole. Jednou z možností, ako zlepšiť svoje postavenie na trhu práce, je absolvovať odbornú stáž v zahraničí. Oddelenie vonkajších vzťahov Prešovskej univerzity pripravuje mobilitný projekt Leonardo da Vinci, ktorý je súčasťou programu celoživotného vzdelávania. Projekt sa týka odborných stáží a je určený pre študentov končiacich ročníkov neučiteľských odborov, ktorí už nebudú ďalej pokračovať v štúdiu na vyššom stupni. Uchádzači môžu vycestovať do všetkých krajín Európskej únie. Ďalej sú tam krajiny EHP, ako je Nórsko, Lichtensteinsko, Island a Švajčiarsko a kandidátske krajiny Chorvátsko a Turecko. Som nad tým ešte neuvažoval. Záležalo by to podľa situácie. Všetci študenti, ktorí budú zapojení do projektu a v prípade, že projekt bude schválený, tak dostanú finančný grant. Dĺžka odbornej stáže je 3 mesiace, od začiatku septembra do konca novembra 2012. Stáž sa musí týkať ukončeného študijného programu, preto je nutné osloviť vhodnú zahraničnú organizáciu. Záleží to na študentoch. Ich úlohou je, aby si našli prijímajúcu organizáciu a zaslali do 15. januára súhlasný list potvrdený touto organizáciou. Prihlášku, ktorú nájdete na webe, je potrebné zaslať e-mailom spolu so životopisom a výpisom známok z Majsu do budúceho útorka. Myslím, že je to výborná možnosť. Rada cestujem, rada chodím do zahraničia, získam nové skúsenosti a je to výborná možnosť pre mňa ako študenta vidieť niečo nové a samozrejme aj pre budúcnosť do práce. Po ukončení stáže získa každý účastník európsky certifikát Europass Mobilita, ktorý slúži na zdokumentovanie skúseností a schopností získaných počas stáže v zahraničí. Pre Mediálku TV Katarína Oravská.